No už si konečne naladil ten svoj vyjebaný foťak. Čo Maťo fotí a Maťo nefotí vôbec. Bím, hej halo, intro tu máš. Hej halo! Hej halo! Hej halo! Hej halo! Si happy za také intro? Jasne, že hej. Hej? Lebo dobre sa ti bude strihať, moreš. Jo, no všetko, teraz na prvé vystrieľam si naboje. Ešte by som chcel spomenúť, že jeden smutný smajlík do komentu pre Buxiho, ktorý po 4 rokoch s nami není na Ibize. Takže RIP Buxi do komentu. RIP Buxi Ibiza 2024. Miro, nenaložím si guľašu? Guľaš s kolienkami. Poprosí si 5,50. Co tú kameru teda beháš do piči? Není tu Buxi, tam treba viacero prestrihov, vieš, že. No a viete čo napísala istá holka Buximu, že ju bavia tak vlogy, že by z toho malo byť reality show, more. To som iba dal odkaz aj Buximu, že je taký dvojdňový Buxi a prešla by ju to tá reality show. Haló, Maťo, do piči, ak by toto zažila. Čau. Čo tu tebe Maťo fotí? Čo myslíš, o čom sa bavíme? Typni si. Vôbec. A chápem, ja presne pre takého kokota vecka majú problémy. Vecka, slušní chlapci. Slušní chlapci vôbec sa nebavia o takých veciach, len ty chuj, musíš furt totál na piču, proste my len v robote sme. Zapamätaj si, my kedy až končíme, Miro? My nekončíme, my sme ešte len začali. Sa až robie. To už by som tam chcel buď. Vypni kameru a daj sa polievku, dokedy je teplo. Daj to si dám. To je moje babi doma. Cože na piču. Presne tak. Musím zastúpiť Buxanta. Vítame vás na Ibize 2024. Tu je Kiko. Vstúpil mi na nohu, ty chuj, jak naposledy, ne? Dúfam, že si to kurva všetci užijete. Pohodička, ale nemám pohodičku ja ešte. Ale on má, pozri, teraz ty pohodička. Klasický toxický koko, nie? Napísal som jednej gačovke, že nechceli sme tu prísť piatok, ale kvôli tebe dojdem, nie? Prvé, čo prídem do Vipka, vidím ju tam na takú s gačom. Tá si moja milá skončila, ešte si ani nezačala. Seru! Ty vypni to tú kameru, bo tu všetci pozerajú na nás. Dávaj dole to tú kameru, kojo. Dávaj ho dole. To je Maťo Minova. Čauko, čau. Pozor zítra! Pozor zítra! Púšťame divokú sféru. Ale zase tu robíš s tou kamerou nepleku. Zase vypíname, tu je koniec, bo tu na tej Ibize sa nedá. Tu rovno jak televízna hviezda, ty kokot, pozeraj okolo seba. Viete, čo stalo? Môžete moju fotku? Ser. Ťahaj do piči. A na Vibe, to tam teraz prestrih na Vibe, to teraz. No vybavené, ďalší deň roboty. Ďakujem ti. Pohode. Shoutout tu Maťo Minova. Real shoutout. Ja nemôžem, bo ja som v roboce, znáš jak. Aj my sme v roboce. Aj my sme v roboce. Nepijem. Robota. Furt v robote. Ja mi povedal Maťo, co me vyrúca? Čau, lokti kokot. Nový. Co? Nikon, co? Prišiel tu zdrojak. Čo? Ahoj. Čo? Že vraj strašne dobrý nový zvuk by mal byť s mikrofónom, som počul. Vieš, že mi ten mikrofón preplatíš ty? To preplatí Jägermeister. Čuješ ho? No seru z Redrum. Zvuková skouška. Skouška zvuku. No teraz to pozbiera. No chlapci, ja mám šotovku. U motoru. Ty tak pomladol, Maťo, do piči. Hej no. Ozri sa, či si to ty, soundcheck. Safety production. To OG je hore. Čo? OG hore. Nie, to nie je OG. OG! Maroš! Tu vracali sa legendy na späť OG. Yes, ty už nedostaneš na Maroš, piči. povedz, že len kvôli Trezorovi si prišiel dneska. Rachelka? Hej. Zahraj a môžem aj ja zahrať jak Rachelka, aby som si chcel ne. Nech sa páči. Máte tu vieš dneska, vieš? Tu ťukáš. A tak.
zvukovka Dan. Hej, zblízkame natáčaš, Maťu, hej, zblízka. Jak buksy. Hej, zblízkame. Ty drž piču, jak na mňa. Ty drž piču. No a zober ten ananás, one to zaberú. Kiko, lolko alebo CS-ko? CS-ko. Jo, to vidno, že ty si no wifer vyjebaných. To no wiferi bavia lolko, ty kokot. Za to nemáš frérku. Chápeš to, tí chlapci, čo bavujú CS-ko? Pozri, máme. No ja nemám. Chápeš, Kiko normálne chcel jej slušne, nedalo však. Patrome do jedzenia. Toto nemal prečo ho chud normálne. Čul sa mi sanoval. Tak som takého špeka odpadol, ty kokot. Toto... Mám to stiahnuté. Daj mi 100 €. Ja som Similin wife. Herus. Ale furt, ale nechceš mi do nosa vozať žnuka? Jak... Dobre, daj mi 100 €. Čo máš dneska na sebe a koľko to stálo? Toto nevyčísliteľné. Boty mi dal osobne Jordan more, podpísané ešte sú z Nuka, ale neukážem. Toto neznám, toto z Nahodca, to som dostal jak sponzorské, Under Armour sponzorské, dready sponzorské, backstage samozrejme. Okuláre som našiel, думал som, že Denisové, ale našiel som ten dres, nevyčísliteľná hodnota proste. 10 000, za 10 000 predám ten dres, dopotený. Strich. Presne na toto miesto. Dámy a páni, pušná burka. Votrelec vyjebaný. Ideme na Ibizu. Teraz tam hodí záber z klub sráču, jak idú obidvaja na Ibizu. No tak môžeme jet na tú Ibizu. Ideme jak Barry a druhý nepamätám, jak sa volal na Ibizu. Tento diel sa volá Ideme na Ibizu. Ale Trezor tomu isto ešte zmení 6-krát meno, takže sa to tak volať nebude asi. Shoutout Mirka, také mi spravila copy, že dovi. A ideme. Dneska sme zase čutihovci. Na Ibize. No ideme robiť, že čo si dáš, Maťo? Máme tu novinku, včera bolo iné. A chceš slovenskú alebo normálnu? Napíšte do komentárov, akú rýžu obľúbujete, či slovenskú alebo normálnu. Tu si ideme vyriešiť vec. Hej, halo. Hej. Je moje. To je všetko je CBD. Všetko CBDčko. Ty čo tam máš už? Welcome drink. Chcel som fotku, nie? Nikto toto nepije v našej partii, iba Buxy a Denis. Furt robím. Točíš medliska, hej? Tá super. Čuješ, nenatáčajme. Víno tam má ceka. Na kávu není čas. No sleep gang. Malo máš už pochopiť, že máš ísť do s touto kameru. No kto chce? Nikto nepije teraz do pič. Som na kaj, more, aký som na kaj, hej. Idem mu pomohnúť. Ní dva boty. To zasa rubrika robenie kávy, naposledy to bolo v Banskej Bystrici, poďme na to. Teraz edícia Motel Kamenec. Až teraz si osvietil svetlo, super. Na Moteli Kamenec je jednoduchší spôsob robenia kávy a to takzvaný kapslový spôsob. Čiže postup je nasledovný. Zoberiete kapslu, otvoríte otvor, kde sa vkladajú kapsy a následne táto kapsla vyhodí kapslu, ktorá už bola použitá. Hopa, máme naštartované. Zoberieme príslušný pohár, odkontrolujeme si, koľko máme vody a máme jej málo. Takže doplníme. Ale ty sa smeješ, ja mám baristický kurz. Čo ja všetkým robím kaviel, nikto s tým nevie robiť. Stále to dojebu hlavne. No, to A potom zasekla sa mi tam kapsula, no nie ty kokot, však si barista. Takže teraz stačí už iba zapnúť kávovar. Teraz sa to deje. Takto si... Let's go. A takto si Christian Mach môže užiť svoju kávu. Táto to tam nepôjde, kamarát. Táto tam vôbec nepôjde. Shout out to Dominik Toporcer. Alhamdulillah, God gave me everything. Yeah.
4 hodín ráno. A my začíname. My teprve začíname, chápeš, kamaráde. Je leto, horúco. 4 hodín ráno, čo som povedal, 30 stupňov, ale tuto nepíše. Treba dodržať pitný režim. Dbajte na svoje zdravie. Tak. No, musím povedať taký krátky story time k tomu, že prečo druhýkrát, hej. Prvýkrát sme to dávali na openke a po vibe si mysleli, že tá vlajka má ísť dole. No ale tá vlajka nemá ísť dole, proste tá vlajka tu ostáva, proste. Opa. Shoutout tu Maťo Midvar. Dneska som pracoval, jak Gaďo. No čo, zase sme to rozjebali sme Ibicu, zase sme prišli na mesiac a položili sme vlajku. Tak ľudia, buďte pokorní, zároveň nenechajte si srať na hlavu, to sú múdre reči do života. A vidíme sa po zvyšok tohto leta. Rád by som povedal iba, že RIP, DJ Robin. DJ Robin forever. Ibiza 2024, čaute. Hej, halo!